Hello, hello chlapci and uh, dievčatá and uh, takto, <coughs> úvodom uh, svojho rozprávania uh, by som sa rád v podstate akože asi priznal k jednej veci, ktorú, ktorú asi len tak ľahko zo seba nedostanem, pretože um, musím, musím povedať, že urobil som na kolomba recenziu, recenziu som robil v piatok a popravde to Kolombo ako také na mňa zapôsobilo extrémne zlým dojmom, pretože dosť som to komentoval posledných pár dní na streame, kto bol vie čo hovorím alebo čo bude nasledovať, pretože ten ja som v piatok do obeda mal s tým neskutočne, ale neskutočne zlé hry to bola čo hra, to bolo, to bolo niekoľko v podstate desiatok tisíc damage'u, tu bol Halen, ktorý nám opustil cap, každopádne. Um, nebolo to, nebolo to úplne, úplne, to práve orechové, ako sa hovorí. A vzhľadom na to, že moje vlastné dedečka v podstate tak ako tento Haland odišli preč, úplne sa na to vykašľali, <coughs> ja som dostal fokus od 4-5 lodí, čo hrá. Úplne presne to isté, 4-5 lodí, proste čistý fokus. Do toho dedečko torpeda. Fakt človek v tej hre proste veľa nespraví. A, a tým, že tá loď nevydrží, tým, že tá loď v podstate sa nejakým zázračným spôsobom ani nesková, neskrie, neurobi absolútne nič, tak, tak tým pádom môj, môj proste pohľad, aj napriek tomu, že som fakt s tým mral niekoľko desiatok hier, Ostal presne taký, ako som hovoril v tom, v tom replay a, a, a v tej recenzii na Kolomba. Um, oni sa. A, a, nebol som úplne nadšený z tej lode. Potom sa odialo to, že na druhý deň po mne, alebo možno v ten istý deň, ale po obede to hral Tomáš Langer a Tomáš tým samozrejme šupal 260 tisíc. A ľudia za mnou chodili na ten stream, že dala Tomáš 260, tak poď ideš to prekonať. A ja hovorím, že ale veď tá loď je špatná, že tak ako čo tam to hral v kooperatívke niekde, alebo dal výcikovku, stavu, že boty sa nehybu. Hovorím, veď to není možné, veď akože však to je celé špatné. Pozrel som si samozrejme jeho video, pretože vždy si pozerám videá akože na YouTube od ostatných ľudí samozrejme. A to nelen od československých, akože keďže nás fakt len veľmi málo robí tie videá, tak to zase nie je až tak veľa. Hlavne ma väčšinou zaujímajú aj tie videá o tých zahraničných čo na to hovoria, akým spôsobom sa k tomu dopracovali, hlavne k tomu výsledku. A tak som si celkom povedal, že možno dám tomu Colombovi šancu, že pokiaľ je to schopné niečo nastrelať, tak možno by to nebolo úplne od veci. A úplne som zmenil ten štýl hrania s tou loďou, pretože ja som predpokladal, že nakoľko tá loď má slušné pancirovanie, má to tam smoke, má to veľmi nízky dostrel, pokiaľ to hráte na reload, to znamená pokiaľ to hráte na 6. možno na prebíjanie, tak ten dostal 189 na desiatkovej bitevke je fakt ma, extrémne málo. Tak tým pádom tá loď je určená na tlačenie sa v podstate dopredu a a tým pádom tak nejak som proste z toho vychádzal, že nebolo by to akože úplne odveci to hrať týmto spôsobom a zistil som, že bohužiaľ vzhľadom na tie týmy, ktoré som fakt dostával, že to bolo šialené a tá loď tento, tento štýl hrania absolútne sa aj nehodí. Toto to, to v žiadnom prípade není loď, ktorá by u, bola určená na púža a podobné strandy. No a potom si hovorím, skúsim to, skúsim to zahrať skôr v podstate uh, na takúto kombináciu, že budem sa tvariť, že som v podstate veľká prerastená Venecia. A viem, že nemám tých HP veľa, viem, že strašne rád horím, viem, že bitevky mi nakladajú strašné mordy, oni možno tie hečka na tú palubu ťa nepenetrujú a uh, to čo je teraz vidno od toho demona, že ja nedostávam nejaký extra priamy damage povedzme od od tých hečok, ale mňa práve zapalujú tie ohne to je ten veľký problém, ktorý je s touto loďou a hovorím si, že tak skúsime to trošku inak, toto bolo do zásadnej časti a skúsime to troch, trošku inak zahrať uvidíme čo to vlastne spraví, čo to povie no a, a čuduj sa svete, došli hry, hneď prvá bomba do, VC, do Venecie nie, v tejto, toto je jeden z tých replayov. Uh, hneď prvá bomba na streame do 25 vypínačka, hra skončila 160, 170, neviem koľko som mal. Ďalšia hra tiež 100, 100, 120, 130, 140, to znamená priemerný desiatkový damage, hej, to znamená taký nejaký plus minus autobus. No a tým pádom si hovorím, že hm, tak asi, asi to ale znamená, že v podstate ako s tou loďou sa dá, len si treba nájsť taký ten, taký asi ten, nie úplne rovnaký štýl ako s inými bitevkami lebo nemáš, nemáš tu penetráciu v podstate na uh, veľké vzdialenosti ako Yamato Shikishima nemáš te, ten pancier a ten reload a, a všetko to ostatné a tie HP hlavne nemáš na proste na čistý púže, ako by si sa mohol úplne na to vykašľať uh, tie, tie bohužiaľ takéto atributy talod nemá tým pádom musíš to zahrať tak nejak fakt akože veľmi veľmi rozumne a, a skúšal som s tým hrať rozumne x hier na streame po sebe a čuduj sa svete, ono pokiaľ to fakt zahráš na sedláka v podstate, ja to skúsim povedať tak zjednodušene, pokiaľ sa s tou bitevkou nebudete tlačiť dopredu, úplne evidentne, a pokiaľ e, si v podstate akože doslova necháte potankovať NMA, ako alebo vlastných m, ľudí z týmu necháte potankovať, a vy si v podstate len pôjdete to svoje podemidži a budete tam šupovať tie sapy prípadne ap keď vám niekto dá tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že si proste nastreláte priemer alebo nadpriemer desiatkového demidžu a celkom, celkom ľahko musím povedať, že, že fakt je to, fakt je to v podstate dosť, dosť jednoduché to tam na, na, nabuchať. A, a celý, a celý ten v podstate kumžd je v tom, že že len, len to nezahrať úplne že sedláka a skúsiť použiť mozog. Ja som hovoril v tom videu predchádzajúcom, že pokiaľ mi niekto e, reálne napíše, že vieš čo, hraj tú loď takto a takto, tak sa s tou loďou bude dať niečo zahrať normálne. Um, nestalo sa, napísal, zistil som si sám, ale ale ako musím povedať, že nečakal som, nečakal som a hlavne som absolútne nečakal, že budem musieť robiť reálne opravné video na vlastnú recenziu recenziu tam nechávam, pretože tento mod, ktorý dokonca pozeráte, toto čo sa udialo v tejto, ja som apečka, ja som myslel, že tá Slava otočí brocet a pôjde, do nej, ale mm, to to, toto bola a Slava do Slavy, cez čo ak to bol 10 litrov niečo, a to, to, to čo to, čo sa v podstate, to, čo sa deje alebo udialo v tejto, tejto, tejto hre alebo v tejto situácii a celkovou, ako fakt robiť opravnú, opravnú recenziu je dosť divné, každopádne Vypli sme, toto je loď, kde som to hral bez dedaj skillu, to znamená bez ostostrelca v tomto prípade tu nebol, pozri sa, tá slava sa ma rozhodla ramnúť to znamená 40 za slavu, hej, 170 a ešte letí čistá APčková salva do Brodsadového do, do Vermonta ktorá tam narvala ďalších 26 tisíc, skoro 27 tisíc dostala ešte Vermont tu hru sme nakoniec vyhrali. Tá, tá, tá hra je vyhraná, ale jako ten, ten základ toho, že, že, že poďme sa v podstate doslova porozprávať o tom, že či, sa, či sa tá loď dá alebo nedá zahrať. No musím povedať, ako hlboko sa ospravedlňujem v podstate za e, možno mylne uvedenú informáciu, kde som povedal, že tá loď je úplne náhovno pretože neviem akým spôsobom fakt je to možné, ale mne to doslova do písmena mne to do obeda nestrelalo, ale že vôbec. Tá loď bola krivá, tá loď nič netrafila, bolo to celé špatné, úplne zlé a nebolo to dobré, absolútne nie. A po všetkých tých hrách ďalších, ktoré som s tým dal, musím sa vážne priznať, že spravil som chybu, ospravedlňujem sa za to. Sto um, s sa dá zahrať, dá sa s tým zahrať ale Venecia, ten spôsob hrania, je fakt na istotu a dá sa s tým úplne ideálne nakajtenie, dá sa s tým fakt vykajtiť neuveriteľne veľký damage vďaka tým sapom. Samozrejme, stále platí, čo som povedal, nie je to najpresnejšia loď, aj napriek keď sundáte ten skill Deadeye 100 strlec, tak je to stále hrateľné a hodne. Uh, tie v situácie, kedy by si s inými loďami použil hečka, napríklad s Thundererom, Conquerorom, tuto vynahradzajú sapy, to znamená ten Thunderer a Conqueror by síce si, si, si dávali väčší damage ohňami, alebo ohne plus silné hečka, tu dáš len sapy, ktoré musíš aspoň trafiť na palubu, takže je to také, že ten Thunderer Conqueror má nejakú výhodu, a pečka takisto majú iné lode silnejšie, ale, ale napriek tomuto všetkému, to je to, čo som povedal v tom videu, toto platí, uh, plat, neplatí tá vec, že tá lode je úplne, úplne že zlá, dá sa s ňou zahrať a len si treba nájsť taký ten svoj vlastný štýl, takže som rád ľudia, že som vás uvedol do omilu. Budem si na to dávať na budúce väčší pozor, alebo dám si väčší počet testovacích her, ale taká to je pravda, takže ej, díky moc za sledovanie a Colombo vás čaká teraz od čtvrtku, takže snad si to užijete, tá tabulka vyzerala nakoniec, tuším takto nejako dokonca. Slava83, ale to bolo Ramon Vermont, tam dostal ťavku, T2 Demoiny. Je to, je to práve, no. Je to také, že keď si nájdete také cieľa, ktoré viete upalovať, tak tým pádom, alebo upalovať, alebo dávať im damage, a sú také akože ľahko uchopiteľné pre vás v tej hre, tak tým pádom aj ten damage, skoro 200 je, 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 je pochopiteľný. Je to jeden z tých replov. zbytok bol na streame, to, toto bolo fakt také zrychlené, nechcelo sa mi tam dávať všetko, takže. Ešte jedno, pardon už tie ostatné budú kvalitnejšie odo mňa recensky, keď náhodou som sa teda pomýlil. Díky moc a dovidenia a dobrú noc.